Mesto Dolný Kubín v spolupráci s Friedrich Ebert Stiftung a Národným centrom pre rovnosť príležitostí pripravilo v utorok 6. novembra odborný okrúhly stôl na tému Programy ústretové rodinám v nemeckom meste Aachen. Toto mesto realizuje už viac ako 10 rokov stabilnú a ústretovú lokálnu rodinnú politiku, zameranú najmä na podporu zamestnanosti rodičov. Odborník na rodinnú politiku Heinz Zohren sa podelil so skúsenosťami, ako takýto program vytvoriť a dlhodobo úspešne realizovať. Odborníci tiež diskutovali o možnostiach rozvoja Dolného Kubína v oblasti podpory rodín, plánovania rozvoja mesta ústretového k rodine, či o spolupráci so vzdelávacími inštitúciami i firmami v podpore starostlivosti o deti a odkázaných členov rodiny. Kroky žiakov základných škôl smerovali v túto stredu do Mestského kultúrneho strediska. Konala sa tu totiž burza stredných škôl. Budúci stredoškoláci tak opäť mohli nahliadnúť do programu jednotlivých škôl. Na jednom mieste sa tak odprezentovalo celkom 19 stredných škôl, a to nielen z Dolného Kubína, ale aj z Tvrdošína, Ružomberka, Banskej Bystrice, Žiliny či z Bratislavy. Svoje miesto tu mal aj tunajší úrad práce, sociálnych vecí a rodiny a rovnako aj dve firmy. Gymnázium Pavla Orsága Hviezdoslava už niekoľko rokov organizuje podujatie s názvom Deň jazykov. Jeho cieľom je priblížiť žiakom rôzne krajiny Európskej únie a zapojiť ich do prezentácie ich kultúry, zvykov, tradícií, jedál, piesni či tancov. Tento rok sme z toho skúsili spraviť takú trošku väčšiu akciu. Po minulé roky sa to robilo len v triedách, teraz sme to spravili trošku ako také vystúpenie a predstavenie, aby žiaci to mohli prezentovať pred celou školou. Žiaci medzi sebou mohli súťažiť, mali sme porotu, ktorá dávala body za jednotlivé súťaže. Žiaci najprv prezentovali tú krajinu, čo sa týka nejakej kultúry, potom druhá súťaž bola, čo sa týka gastronómie, a tretia bol vedomostný kvíz. Najviac bodov napokon získali a celú súťaž vyhrali žiaci z druhej A triedy.